Momentálne celé Slovensko, celý svet vie, že je to môj strýko. Hovoríme o pánu Kadáfimu, ktorý ma teda pozval do Líbie. Prečo som sa vrátil s tým, že teda by som nie len na Slovensku, ale aj všade v Európe povedal, že teda praje si mier a že všetko to, čo sa píše, nie je až taká pravda, že Tripolis už naozaj dávno nikto nenapadol, že na to si dajú veľký pozor ako rodina Kadáfiho. Takisto chce zostať v Líbii, neuteká nikde, možno na chvíľku pôjdu do Alžírska, čo mi teda aspoň vravel, lebo sme si volali, že keby náhodou aj prišlo k nejakým veciam, tak teda, že mi zanechá nejaké tie peniaze, že teda budem zahojený, ale že teda by som pozrel Slovensko a teda Slovensko Kadáfi chce, aby bol mier, všetkých vás miluje, všetkých vás pozdravuje. Veľmi sa teším, že som tam bol tam veľmi pekne, ale pravda, vojna tam je. Snažia sa nejakým spôsobom napadnúť túto rodinu moju, ale pravda je taká, že nedáme sa a oni takisto sa nedajú, Líbiu milujú, veľmi sa tešíme. Mier, len mier, nič viac. Kadáfi není zlý. Despi, ty už máš takú čiapku nejakú? No, ono to je už rokmi, pravda, to už nosím nielen túto, mám aj červenú, mám aj čiernu, mám ich naozaj strašne veľa. A zrejme to je v krvi, rozumieš ma? To ako, keď človek časom vyrastá, tak vlastne zrazu zistí, že nepatrí sem, ale srdcom som Slovák a milujem vás všetkých a musím povedať, že aj pán Kadáfi vás miluje a držím vám palce. Takže vysvetlím tú genézu, ktorú som vlastne vysvetloval aj pánu Kadáfimu, že teda môj dedo, ktorý pochádza z Pakistanu, jeho otcov brat, s tým, že môj dedo potom prišiel do Talianska, tam sa oženil s mojou babkou, tam sa narodil môj otec, teda v Taliansku, s tým, že potom tu v Bratislave študoval medicínu a na to teda sa rozhodli teda, že teda pôjdem von a teda som vonku a nakoniec rozmýšľam, že či som teda sa vyskytol, alebo som sa narodil. Takto som mu to vysvetlil. On sa na to zasmial, nejaké peniaze mi dal. Sadol som si nejaké chleby, sme dali také sušené, neviem teda presne konkrétne, aj mi podal pita, alebo jak sa to volá. Sme sa najedli, zasmiali sme sa, porozprávali. Ja som mal tlmočníka. Čiže ten tlmočník vlastne prekladal všetko v poriadku, odprevadil nás všetko. V Tripolise som asi zaspal. Nejakých 5 dní som... A Despi, neobávaš sa teraz toho, že vieš, kde je Muammar Kadáfi, stále sa po ňom pátra, ešte ho stále nezatkli, že po tebe pôjdu nejaké tajné sú? Že sa smejú. Že po tebe pôjdu nejaké tajné služby, neobávaš sa toho? No, ja som sa už viackrát pozrel do zrkadla a som zistil, že sa neviem vykoktať, mieru milovne vyzerám na pohľad, takže hádam. Nepôjdu po mne, ale ak by náhodou ozaj strašne chceli, že kde by bol, tak by som nepovedal, taká silná rodina. Na rodinu by som nikdy nič nepovedal, aj keď to dobre viem, že teda kde sa nachádza, ale teda rodina je rodina. Dobre, ako to vyzerá tam u ňoho, kde býva? No vieš čo, neboli sme u ňoho v paláci, boli sme v kríši. Vlastne bol ukrytý vlastne v takej kríši, kde ma teda jeho ľudia vlastne priviedli, sme sa objali, ruku sme si podali s tým, že som povedal, že som na Slovensku, že nie som v Pakistane, lebo že pakistánsky, môj teda dedo... No. Už som aj unavený, no dobre. Tak akože Kadáfi, milí Slováci, je to ozaj všetko v pohode, má všetko, má mikrovlnnú rúru. Ja som sa nesmiel. Ale ja už som sa začal. No oni keď si všimli, že teda som od nich, alebo tak, teda, že nejaká tá podoba tam je, tak teda vlastne oni šli tiež do hĺbky a takto zistili, že teda ozaj môj dedo, ktorý pochádza z Pakistanu, vlastne bol bratom vlastne. Desperado, ty poznáš ich jazyk, alebo naopak pán Kadáfi hovorí aj slovensky? Nazda. Nie, už dávnejšie sme sa dozvedeli, že mi je ujom, tak som hľadal niekoho, kto by ozaj vedel sa dohovoriť líbyjsky, ako konkrétne ako on rozpráva, tak som bol s tlmočníkom, lebo konkrétne sme išli kvázi za rodinou, kde sme teda navštívili Tripolis a veľa iných krásnych miest v Líbii. Mal som tlmočníka, veľmi mu ďakujem za to, ešte raz pozdravujem, čau, vie o koho ide. Ďakujem za preklad, všetko. Ešte sme si volali, ale to už bolo v angličtine, pravda, lebo ja ako líbycky neviem. No koncom augusta sa chystám na Maltu, kde som počul, že sa chystá koncert Lady Gaga, s ktorou už mám kontakt.
rád by som sa naučil surfovať a keby sa to podarilo, bolo by to super, že vraj jej to ide, že sa zamilovala do toho. Počula, že som hviezda na Slovensku a že rada by ma spoznala, že som super, že som zábavný a komunikatívny, že teda ak bude čas, teda, že sa stretneme. No a Lady Gagu by som rád videl a rád by som sa s ňou zoznámil a čo bude ďalej, potom vám poviem. Ty s ňou v kontakte? V nejakom telefonickom? Volala mi s tým, že pred 2 týždňami mi volala, že či teda pôjdem na Maltu, či nepôjdem na Maltu a teda hovorím, že pôjdem. Len tak sme si dohodli, že surfovať budeme spolu, že ma naučí surfovať. Že ona sa za jeden deň naučila a hovorím, že ja som surfovať ešte nesurfoval a teda, že rada ma to naučí. Tak to je asi všetko, o čo sme sa bavili. Milí diváci televízni, všetkých vás pozdravujem. Ak by ste chceli informácie, či už z Lady Gaga alebo s mojím ujom Kadáfim, určite vám dám vedieť.